Toto bol najpočetnejší typ, ktorý jazdil snáď v celej rakúsko-uhorskej monarchii. Keď sa spomínam v minulosti na ručný 434 2286, ktorý bol pôvodne, alebo má stále domovské depo v Prahe, som ja v roku 1983 aj so Šimom Valérom, ktorý tu bude jazdiť s tým ručného, skladal kulické skúšky. Je to už hodne dávno. Zahodiť na tom. V prvej Československej republiky v 20. rokoch československé lokomotívky. Ide o lokomotívy určené pre ľahšiu až stredne náročnú službu, taktiež univerzálnu, či už osobné alebo nákladné vlaky. Lokomotívy jazdievali na vedľajších tratiach, ich maximálna povolená rýchlosť je 50 km za hodinu. To, čo vidíte za tým komínom, čo vystupuje tá para, ten taký skoro pary, to je výpuch z párnej turbíny. Ručen si takto pomocou párnej turbíny vyrába elektrický prúd. Vidíte, že rozsvietili aj tie lampy. No, samozrejme, každý sa pochváli s tými dymovými efektami. Ja najprv predbehnem kamaráta, zaiste si všimli, keď vchádzal, alebo hýbal sa tento Ručen, tak z tých padných strojov dole. Tá para čo vypukuje. Z Českej republiky privážajú ďalší zo svojich pokladov. Mašina je tu medzi našimi strojmi unikátna. Prezývame ju ventilovka z toho dôvodu, že na rozdiel od ostatných strojov, ktoré majú riešený prísun pary do valcov prostredníctvom tzv. Šupátok alebo posúvačov, má mašina na paru vstupné a výfukové ventily. Tento konkrétny stroj nie je originál.
tento náš stroj natočený nie je originál slovenský alebo kúpený z Nemecka až ako historické vozidlo. Tu ste mali možnosť počuť z toho povídania. Ich posledné pôsobisko bolo práve tu v okolí, kedy jazdili s osobnými vlakmi z Bratislavy do Leopoldova. Akurát v tom čase už mali zmenený náter a jazdili v čiernej farbe. Veľkosť tých kolies je 1,83 m. Je to nádhera, keď sa zabalí do tej pelinky pod tými parnými strojmi. Jeho najväčšia rýchlosť je 110 km/h. Kolesa, ako som hovoril, majú priemer 1830 mm, takže mamičky, oteckovia, deti, kto chcete mať pamätnú fotografiu pri týchto veľkých kolesách, máte možnosť sa odfotiť. Tento rušeň je trojválcový, ako som hovoril, z vonkajšej strany parný stroj sprava zľava a v prostriedku medzi nimi je tretí. Je to majestátnosť sama. Ako súčasť veľkej, myslím, že asi 170 kusovej série lokomotív pre ČSD, Zelený Anton je typická rýchliková lokomotíva. Tu nám prichádza zástupca tzv. Univerzálnej konštrukcie, kedy je lokomotíva urobená vlastne ako taký medzityp medzi čisto rýchlikovými a čisto nákladnými strojmi. Lokomotíva má oproti rýchlikovému stroju menší priemer hnacích kolies, 1750 mm, má nižšiu povolenú rýchlosť, v tomto prípade je to 100 km/h, čo je tiež presne na takom pomedzi medzi nákladnými a rýchlikovými strojmi. Lokomotívy naozaj slúžili v univerzálnej prevádzke, jazdili ako s rýchlikmi, tak s osobnými vlakmi, jazdili s nákladnými vlakmi, dokonca sa zapojili aj do hnutia ťažkotonážnikov v 50. rokoch, čo boli ruské vodiči, ktorí prekračovali normy a vozili ťažšie vlaky, ako bolo predpísané, v snahe urýchliť alebo zlepšiť dopravu, ale skutočné výsledky boli úplne opačné. Najväčšia rýchlosť je 100 km/h. Jedná sa to o konkrétne tento typ rušňa. Bol ako úplne prvý sériovo vybavený tým mechanickým prikladačom paliva. Sa to prijaví, priložil uhlie, a hneď sa spaluje z toho uhlia dym a vypukuje sa do komína. Takedy mi hovorili, že keď ide z komína čierny dym, že to tam ten kulič hádže čierne uhlie. Keď ide z komína hnedý dym, že tam hádže hnedé uhlie. A keď ide z komína bielý dym, že kúri bielým uhlím. Neviem, či je to pravda, či si zo mňa robili srandu.
čím kvalitnejšie uhlie, tým vyššia teplota a o to viac trpia roštenice, alebo teda rošt, na ktorom horí to uhlie. A pri moc výkonnom čiernom uhlí dochádzalo doslova k prepalovaniu aj tej roštovej plochy. Kamarát, máš slovo, ide nám papagaj. Ešte dovol, aby som ťa doplnil, sú zase naopak známe aj také prípady, kedy bola lokomotíva vyzbrojená nekvalitným uhlím, že vlak jednoducho ostal stáť niekde na trati, pretože nemal paru. Tak. Lokomotíva, ktorú sme tu už teraz niekoľkokrát nazvali papagájom, je stroj určený hlavne pre osobnú prevádzku okolo veľkých miest. Veľký počet týchto lokomotív jazdil hlavne v okolí Prahy. Lokomotívy majú povolenú rýchlosť 100 km. Smer vpred a vzad sa to robilo z mechanických pákov, teda plochým závitom, čo bolo dosť namáhavá práca pre toho ručnovodiča, hlavne keď bol párny stroj pod tlakom. Ručne moderné konštrukcie už mali tzv. Servomotor, ktorý nastavoval pohyb ručňa dopredu alebo dozadu, ten je práve umiestnený na druhej strane a chcel som preto vám otočiť ten rušeň, aby vám to ten ručnovodič predviezol v činnosti, ale myslím, že keď dojde, na mazutke už nie je, ale keď vás to zaujíma, tak sa opýtajte.